Keďže mám rozohratý nový Cyberpunk 2077 a je to úžasná hra, rozhodol som sa pozrieť do minulosti na inú cyberpunkovú hru z roku 93 od talentovaného štúdia Bullfrog. Syndicate je izometrická taktická stratégia so skvelou atmosférou, ktorá beží v reálnom čase a ide na DOS, tak čo viac si prijať, tak poďme na recenziu. Bullfrog bola firma, ktorá vyrobila ohromné množstvo skvelých titulov. Bol tu Populous, Theme Park, Team Hospital či Dungeon Keeper a Syndicate bol jedným z nich. Vo svojom čase bol dosť revolučný, mali ste ohromné mesto, mohli ste ho voľne preskúmavať, ničiť veci a civilistov, kradnúť auta a jazdiť s nimi, prechádzať ľudí či zabíjať policajtov. Niečo ako prvé GTAčko, ale to vyšlo až v roku 97. Bola to malá revolúcia a dodnes je táto hra dosť opomínaná a zabudlo sa na ňu. Producentom hry bol ako inak Peter Molyneux, no hlavným dizajnerom bol Sean Cooper. Ten sa do Bullfrogu pripojil ako 17-ročný a začal pracovať na datadisku Populous. The Promised Lands, to bola jeho prvá práca v tíme. Jeho prvá hra, kde pracoval v roli dizajnéra, bola Flat, to aj naprogramoval. Bola to 2D plošinovka, v ktorej ste s malou zelenou príšerkou museli nazbierať v leveli všetky odpadky. Pre neho nebola dôležitá grafika, ale ako sa jeho hra hrala. Potom si spolu vývojári v roku 91 sadli a povedali, že by chceli urobiť hru, kde strieľajú ľudí. V 82. vyšiel Blade Runner, tak z tohto filmu všetci žili a bola to jedna z inšpirácií, ktorú použili pre Syndicate. Ďalšou inšpiráciou bol film Terminator z roku 1984, no zo začiatku ani autori nevedeli, akú hru chcú vyrobiť. Prišli na to až po 6 mesiacoch práce na Syndicate. Ako Sean Cooper spomína v interview, svoje nápady si písali na obrúsky. Väčšinou použili tie, ktoré ľudí v týme napadli ako prvé, že budete mať minigun a budete zabíjať ľudí a bude to super. Chceli vytvoriť živé mesto, v ktorom by ľudia žili svoje životy, chodili by do práce a jazdili vo svojich autách. A vy ste mali ovládať asasinov alebo agentov, ktorí by sa v takomto meste pohybovali. Pracovných názvov vystriedala táto hra strašne moc. Mohla sa volať napríklad Cyber Assault alebo Bob, či Higher Function, Nexus alebo Infiltrator. Pôvodne mal byť Syndicate multiplayerová hra a autori ju hrávali po večeroch v kancelárii, no tento nápad im zatrhol Electronic Arts, ktorý od nich chcel, aby vytvorili čisto singleplayerovú hru s kampaňou. Multiplayer bol až v datadisku. Hra vyšla najskôr na DOS a Amigu a neskôr sa portovala na množstvo iných platformiem. Menu a strategická časť bežala v rozlíšení 320 na 200 a taktická časť v meste v 640 na 480, čo bolo vtedy vysoké rozlíšenie. Cyberpunkových hier v minulosti nebolo veľa. Bol tu napríklad Neuromancer z roku 1988, ktorý vychádzal z rovnako znejúcej knihy od Williamsa Gibsona. Shadowrun z roku 1993 na SNES je ďalším dobrým príkladom. Keď hra vyšla, začala sa dostávať do rôznych rebríčkov ako top hra. Hodnotenia získala vysoko nadpriemerné. Recenzentom sa hra veľmi páčila, že bola zábavná, ale bolo tu ešte čo opravovať a vylepšovať. Datadisk American Revolt priniesol 21 nových misií pre jedného hráča a 10 multiplayerových, 3 nové zbrane a rapidné zvýšenie obťažnosti. Datadisk vyšiel na PC a Electronic Arts zakázala Bullfrogu ju vydať aj na Amigu. Pôvodná hra spolu s datadiskom vyšla pod názvom Syndicate Plus v roku 1994 a túto verziu si môžete kúpiť aj na GOGu. Na Origine sa tiež dá Syndicate kúpiť, ale je tam len pôvodná verzia. Pokračovanie s názvom Syndicate Wars vyšlo v roku 1996, no na ňom už Cooper nepracoval, pretože nechcel robiť stále tú istú hru. On ďalej pracoval na Magic Carpet, čo bola veľmi originálna strieľačka. A Syndicate Wars práve tento engine využívalo. Najnovší diel zo série vyšiel v roku 2012 a volal sa ako prvá hra Syndicate, no bola to už strieľačka z prvého pohľadu. Tu už vytvorilo švédske štúdio Starbreeze. V ďalekej budúcnosti v roku 2091 je svet ovládaný mocnou skupinou syndikátov. Tí vyrobili čip, ktorý ľuďom nainštalovali do krčnej chrbtice a tým menili ich vnímanie sveta okolo. Tento čip ľudí oslepil a oni nevideli okolo seba biedu a zmar a stali sa poslušnými ovečkami mocných. Vy sa ujmete role riaditeľa jednej takejto korporácie, ktorá robí špinavú robotu, najíma si ľudí na likvidovanie iných ľudí a bojuje proti ostatným syndikátom.
Postupne budete musieť rozširovať svoje územie pomocou hrubej sily štvorice vybraných kyberneticky upravených zabijakov, ktorí v danej lokácii urobia poriadok tým, že na občanov vytiahnu zbrane, presvedčia ich, nech povedia informácie, mocným zabijú manželky ako odstrašujúci príklad a nebudú mať problém si to na ulici plnej ľudí rozdať s políciou v prestrelke. V každej lokácii, keď ju už získate, si môžete upravovať dane, až ľudí kompletne nevyciciate, no potom sa môžu vzbúriť a vy o svoje ovečky prídete a budete musieť znovu oblasť dobiť. Najviac mi hra pripomínala sériu XCOM, kde sa taktiež staráte o bázu, vylepšujete vybavenie svojich ľudí, posielate ich na samovražedné misie, len v Syndicate nebojujete proti mimozemšťanom, ale iným ľuďom. Alebo mi pripomínala Gangsters, no tam ste svojich mafiánov nemohli priamo ovládať. Misií je približne 50 a ak ich splníte všetky, obsadíte tým celý svet, stanete sa najmocnejším syndikátom a tým dokončíte hru. Syndicate by sa dal rozdeliť na dve časti, na strategickú a taktickú. V strategickej časti si vyberáte misie, skúmate nové zbrane a nástroje, či si vylepšujete svoju skupinu 4 asasínov a v taktickej časti už ide len o boj a dosiahnutie cieľa. Pôvodne ste mali ovládať až 8 agentov, no počet znížili o polovicu, aby sa hra lepšie ovládala. Úlohy misií sa často opakujú a to je najväčší mínus, je tu nízka variabilita misií. Vo väčšine prípadov budete musieť niekoho zabiť alebo zajať a niekedy na to máte aj časový limit, inokedy nie. Je tu až 7 syndikátov, ktoré proti vám budú bojovať a v manuáli sú detailne popísané. Ja ich predstavím len v krátkosti, aby ste si o svete urobili lepší obraz. Je tu azijský korporát Tao, zložený z čínskej triády a japonskej jakuzy. Je tu obdoba CIA, ktorá si tiež chce urvať kus žvanca. Sú tu Castrillos z Kuby a Južnej Ameriky, Sphinx z Afriky. Džihad sú odpadlíci Tao a Sphinx, sú tu Tasmanci z Austrálie a nakoniec Eurocorp. Do začiatku si moc misií vybrať nemôžete a budete musieť ísť priamo cez obsadzovanie najbližších území. Neskôr sa ich odomkne viac a už si budete môcť vyberať. Čím vyššia populácia v území, tým budú ťažšie misie, takže vyberajte vždy s tou menšou. Pred každou misiou si budete môcť prečítať briefing, čo máte robiť, poprípade si kúpiť za malý obnos kreditov ďalšie informácie o misii. Napríklad, či tam bude polícia, aký vyzbrojený je nepriateľský syndikát a podobne. Za kredity sa dá tiež vylepšiť mapa. Každé vylepšenie zlepší dohľad, čo sa oplatí hlavne, ak si chcete urobiť prieskum, v akej oblasti sa budete pohybovať. Vo výskume môžete skúmať nové zbrane alebo argumentácie, ktoré nainštalujete na telo vášho agenta. Tie mu potom dajú väčšiu rýchlosť pohybu, reakcií, ochranu, schopnosť vidieť aj v tme a iné. O tom neskôr. Rýchlosť výskumu sa zvyšovať dá, ale zožerie viac kreditov, takže ak ste v balíku, kľudne do toho investujte. Ak máte málo peňazí, môžete si ich nahrávať tým, že necháte zapnutú hru niekoľko hodín. Peniaze sa vám automaticky budú pridávať a rýchlo si môžete vyskúmať aj najlepšie zbranie a brnenie. Hra sa ale stane veľmi jednoduchou. Každého zabijaka si môžete modifikovať podľa svojich predstav. Nevýhodou je, že všetci sú graficky rovnakí. Každý jeden začína s jednou pištolou, no tá je v pokročilejších misiách veľmi slabá, preto musíte investovať hlavne do zbraní. Svojim zabijakom môžete upraviť aj genetiku, jednoducho z nich urobíte cyborgov. Môžete im vylepšiť nohy, ruky, hrudník, srdce, oči a mozog až do verzie 3. Ak vylepšíte nohy, budú sa rýchlejšie pohybovať. S vylepšenými rukami unesú aj ťažké zbrane ako minigun. Hrudník ochráni dôležité orgány, takže toho viacej vydržia a v pokročilejších verziách sa môžete s nimi samovražedne odpáliť. A toto odpálenie budú využívať aj nepriatelia. Vďaka vylepšeným očiam budú vaši agenti vidieť aj v tme a na väčšiu vzdialenosť a budú presnejší. Srdce im zase zvýši silu a odolnosť a mozog vylepší reakcie a celkovú pohotovosť. S lepším mozgom bude mať vymývač mozgov lepší účinok. Zo zbraní si budete môcť kúpiť pištol, brokovnicu, plameňomet, úzinu, minigun, časovanú bombu, pušku na veľkú vzdialenosť, laser a gaussovú pušku. Okrem zbraní si môžete kúpiť aj lekárničky, energetické štíty, skener a prístupovú kartu, s ktorou sa dostanete do zavretých miest a vďaka nej budete pre systém vyzerať ako policajt. Je tu vymývač mozgov, s ním môžete presvedčiť každého obyvateľa, nech ide za vami pekne ako ovečka, takže po krátkom čase budete za sebou ťahať celé stádo. A čím ich budete mať okolo seba viac, tým budete môcť presvedčiť na svoju stranu stráže, policajtov alebo žoldnierov nepriateľského syndikátu. A tí všetci budú za vás bojovať.
Akčná časť hry má neskutočnú atmosféru, dopomáha tomu výborne vykreslený živý svet a parádna hudba, ktorá sa podobá na Dunu Franka Klepakyho. Skomponoval ju Russell Shaw a vytvoril hudbu aj pre ďalšie hry Bullfrogu a najnovšie pre sériu Fable či Satellite Reign, čo je duchovné pokračovanie Syndicate. Bullfrog vedel vždy urobiť perfektnú audiovizuálnu hru. V tom čase bola graficky na top úrovni, skvele sa hýbala aj na slabších strojoch a na obrazovke sa mohlo pohybovať aj tucet postav a bojovať proti sebe. Architektúra mesta bola inšpirovaná obchodným centrom, kde vtedy autori pracovali a samozrejme Blade Runnerom. Po meste môžete vidieť aj reklamné tabule na nápoje alebo spoločnosť Bullfrog. Zaujímavosťou je, že po uliciach sa mali pôvodne pohybovať aj psi či matky s deťmi. Taktická časť hry je zo začiatku ľahká a ku koncu bude čoraz ťažšia. Sú misie, ktoré vás budú otravovať a nesplníte ich, pretože vám zabijú cieľ, no väčšinou tu sú jednoduché misie, v ktorých musíte nájsť cieľ a ten zabiť alebo vystrieľať všetkých nepriateľských asasínov. Agenti sa dajú vybrať a ovládať aj všetci 4 naraz alebo jednotlivo. Misie tak môžete prejsť len s jedným agentom alebo môžete použiť všetkých 4, je to na vás. Ja som používal jednoduchú taktiku. Hneď na začiatku som zapol s jedným agentom, ktorému som vylepšil mozog na verziu 3 vymývač mozgov a šiel som si vytvoriť armádu z civilistov. Popri tom som zbieral aj ochranku alebo policajtov, ak na mňa hneď nezautočil nepriateľský syndikát. Snažte sa mať vyvinutý čo najskôr minigun, čo je najsilnejšia zbraň v hre. Potom je tu Gaussov kanón, no ten sa nedá opätovne prebiť a je to jednorazová zbraň a ešte k tomu poriadne drahá. A nebezpečná, takže sa môžete ľahko prizabiť. S miniganom každého rozstrieľate aj na väčšiu vzdialenosť. V neskorších fázach hry budú mať aj nepriatelia minigun, takže boj proti ním bude oveľa ťažší. Každému agentovi sa dajú aplikovať 3 typy drog, ktoré mu zvýšia efektívnosť. Je to systém IPA. Prvá je inteligencia, s ňou sa agenti budú snažiť vyhýbať riskantným situáciám. Stredné je vnímanie, zvyšuje presnosť agenta a ak je v ohrození, všimne si to skôr a tiež sa zmení hudba, ktorá je dynamická. Posledným je zvýšenie adrenalínu, tým sa bude agent pohybovať a aj reagovať rýchlejšie. Medzi týmito 3 nastaveniami môžete experimentovať. Zvýšením adrenalínu a znížením inteligencie docielite, že agent bude reagovať na situácie síce rýchlo, ale hlúpo, čiže začne strieľať buď priskoro alebo sa netrafí. Zvýšením inteligencie a vnímania sa agent bude snažiť vyhýbať riskantným situáciám, ktoré by ostali život. No ak ho chcete poslať na smrť a urobiť si z neho bábiku, znižte mu inteligenciu aj vnímanie na minimum. Alebo si môžete zvýšiť všetky 3 atribúty. Je to na vás. Minimapa je tiež dôležitá a musíte sa naučiť v nej orientovať. Žltí sú spojenci, červený nepriateľský syndikát, modrí policajti, biele malé bodky civilisti, väčšie biele ohraničené bodky je ochranka a biele štvorce vozidla. Dajú sa tu používať aj dopravné prostriedky s futuristickými vozidlami, ale budete môcť ísť len po vyznačenej ceste. Autori to urobili tak, aby hra nebola príliš jednoduchá, pretože s vozidlami sa dajú prechádzať ľudia a keby ste získali tank, veľmi ľahko by ste prešli misiu. Len si dajte pozor na to, aby vám nezničili vozidlo, keď ste v ňom. Výbuch vás zabije a môžete ísť odznova. S vozidlom sa niekedy budete musieť dostať do mesta alebo do stražených miest, takže sa ho oplatí používať a rýchlejšie sa presuniete na väčšiu vzdialenosť. Vo 4. misii musíte nasadnúť do vlaku a odviesť sa do druhej časti mapy, čo bolo super. Polícia na vás nebude hneď útočiť, keď vás uvidí a ak máte vytiahnutú zbraň, tak vás na to upozorní, že ju máte schovať. Ak ju neschováte alebo začnete strieľať, tak na vás zaútočí. Polícia je ale jednoduchá a zabijete ju na jednu strelu. Agenti nepriateľského syndikátu sú oveľa tuhší. Padnú napríklad na 3 rany z brokovnice, keď ste blízko a s uzínou na nich vystrieľate aj celý zásobník. Neskôr, keď budete mať laser alebo silnejšie zbrane, tak ich stačí priviesť do jedného chumlu a zabiť ich na jednu dobre mierenú ranu. Ak je nepriateľov okolo vás hrozne moc a sami nestíhate všetkých strieľať, môžete nastaviť agentom automatickú streľbu, keď im dáte viac všímavosti. Po zabití z nepriateľov spadne zbraň, ktorú môžete zobrať a použiť alebo neskôr prebiť či predať. Tie zbrane alebo predmety, ktoré nechcete, môžete v leveli vyhodiť a zobrať si iné, čo je super. Zbrane môžu brať zo zeme aj civilisti, ak ich máte na svojej strane a dokážu pre vás bojovať. Keď niekoho zabijete laserom, nezostane po nich žiadna zbraň, takže laser som moc nepoužíval. Zo záporov musím spomenúť hrozný pathfinding vašich jednotiek. Keď im dáte zložitejšiu trasu, tak ju nenájdu a zaseknú sa, preto ich musíte vodiť po takmer rovných čiarach. Umelá inteligencia je predvídateľná a všetci vám nabehnú do rany, takže si väčšinou stačí niekde počkať a postupne ich všetkých vykosiť.
Hrateľnosť je v podstate o tom, kto koho prvý zastrelí ako na divokom západe. Ďalším nedostatkom je, že keď ste v budove, tak nevidíte absolútne nič, pohľad sa neprepne. A keď je v budove nejaký cieľ, ktorý musíte odbachnúť a okolo neho je ochranka, tak veľa šťastia. Nedá sa ani rotovať s hernou plochou, čo dáva veľakrát výhodu nepriateľským agentom. Branie zbraní zo zeme je tiež niekedy oriešok. Syndicate odporúčam, je to parádna cyberpunková taktická stratégia s hutnou atmosférou. Ak hľadáte iné podobné hry, tak si zahrajte System Shock, Deus Ex alebo novší Bioshock, no tie už sú z prvého pohľadu. Ak chcete podobnú izometrickú hru, tak vyskúšajte Shadowrun, ktorý je ale ťahový, alebo Satellite Rain, čo je v podstate duchovný nástupca Syndicate.